OK, výborne, hore ruky, pusti háčka, predklon sa a makaj. Dobre to bude. Výborne, perfektný štart. Skvelé. A teraz sa naklon do ľavej strany, ale tam za chalanmi. Doľava, doľava, to je ľava. OK, dobre. Tak, to je náš smer. Dobre, takto leď. Výborne, dobre. Dobre, krásne ťa nosí, výborne. Tak leď týmto smerom, leď takto rovno, dobre. Dobre letíš, áno, máš tam trošku termiku, užívaj si to, skvelé. Leď zatiaľ k ním, neboj sa. Ono tam stejne vyklesáš. Dobre, prekonáš rekord. Dobre, tak, to je ono, perfektne to robíš. A teraz ešte chvíľku a dáme pravú. A dáme mierne pravú ruku. A už ak budeš pristávať, tak ruky pod zadok. Perfektné, výborne.